Takže čaute ľudia, vítam vás v mojom novom videu. Hra sa volá FC Mobile a toto je môj aktuálny tím FC Mobile. Je tu Rafinha, jeden najlepší hráč, ale ináč je tu 66 rating celý tím. My ho musíme postupne vylepšiť. Vidíte, že mám 3550 gemov, takže musíme to určite využiť. A ideme do shopu, uvidíme, čo tu máme. O, nejaké balíčky. Daily Bundle C, vyskúšame to 105 až 111 rating. Tak to určite pomôže. Otvoríme si tento balíček. Ak budú slabší hráč, to nám tiež pomôže do týmu. A ten dobrý hráč bude pekná animácia. Obránca, nejaký neznámy tým, ako ja ho nepoznám. A 100 rating tam určite pomôže do týmu. Máme už 550 gemov, za to si už asi nič nekúpime. Že nie. A máme niečo zadarmo, tak prečo to neotvoriť, keď to máme zadarmo. Máme tu až dokonca až dvakrát niečo, takže uvidíme, čo to bude. Najprv to bude 2000 coinov, čo je dosť málo. Teraz bude animácia. Tak trošku sa nám to seká. Už je to Írsko. Pravý back. Everton. 101, ale to je slabé, ale nám to pomôže. Tak máme tu ďalšie zadarmo. 70 až 90 rating. A čo padne? Vidíme. Nič. 83, to je dosť slabé, ale nám to do týmu určite pomôže. A uvidíme, čo máme ešte niečo, máme tu zadarmo nejaký. Nejakých 10 radnov, to keď naučí, čo to je. Áno, 225 kreditov, neviem, na čo nám to bude. Ja povedzme o tej hre, neviem, niečo tu ešte je. Nejaký Star Pass. Ale nič nemáme zadarmo. Máme niečo? Máme nič. Somarina. Že nemáme nič, no. A ideme si zahrať zápas. Bude trošku asi slabší, neviem ako, lebo tu pozrite sa na naše štatistiky. My sme Barcelona. Máme 102 midfield. Pozrite sa, toto je náš tým. A ich tým. Máme tam tiež Dušana Vlahoviča, aj Bellinghama, aj Musialu ako my. Takže dosť podobných tých hráčov majú. Odkopať bude Vlahovič. Od Rafinha, ktorý prihráva na Foden. Pekná kľúčka. Pozrite sa, ako to robí. Nikto nevie, kde je seba, kde juh. Foden vystrelí a dáva gól! What? 1-0 pre nás. Už hneď v 6. minúte vyhrávame 1-0, ale chceme dať čo najviac gólov. Teraz sa to trošku seká, máme loptu. Musiala ju vedie dopredu. Musiala, skúsime Pavošatu. Musiala. Prestrelil bránu. To by sa nemohlo stávať. Versus Vlahovič úspešne. Skúsime stať Pavošatu. A skoro to bol gól, brankár sa musel naťahovať. Musiala pekná strela. Ale my chceme dať gól. Tam na to Musiala vystrelí nás. Vlahovič. A gól! Vlahovič dáva druhý gól. 2-0. Ešte do času. Vyhrávame 2-0. Teraz Musiala zobrať loptu, ale nedokázali ho vybojovať od nás. Pozor, nemôže dať gól. Ale Rodrigo sa otočil. A dostal. Nedostávame gól. Super, prestrelil bránu.
A Ter Stegen nemusel zasahovať. Pozrite sa ešte Vlahovič. Vlahovič dal na Rafíňu. Rafíňa dopredu, kľúčka mu nevyšla. Nevadí. Teraz Rodrigo dopredal výborný kap lebo tu konec po času vyhrávame 2-0 proti nejakému Safvanu. Vôbec neviem, kto to je. Ale vyhrávame. Druhý polčas sa práve začal a oni rozohrávajú, ale opäť v útoku. Toto nemôžeme prihrať, bol by to offside. Rafinha Vlahovič, hat-trick Vlahoviča. Písem minút dobehlo a Vlahovič dáva 3 góly. Ale poďme ešte zvýšiť tento stav. Vlahovič opäť tam ide. Prihráva na Musialu, to bolo offside. No, že som nestihol, a čo to je? Je to penálta pre Bellinghama. Nie som ani do stredu nebudem dávať. Mal som ju dať do stredu. Ale dal som ju do stredu. Teda nedal som ju, ale to nevadí, už som tak skomolený, neviem čo hovorím. 4-0. Super, už nevie, kde je ľavá, pravá, my ich točíme zozadu, spredu. Musiala ďalší nábeh. Musiali skúsiť to vystreliť. Gól! Musiala dáva druhý gól. A keď dá ešte jeden, bude to hat-trick. Ešte jeden. Kde je teraz Bellingham? My hľadáme Musialu. To malo, to nepíše. Vlahovič. To bude offside. Teraz nedokázal vybojovať loptu. Čo Bellingham? Nie, ale Musiala to dokázal. Poďme dozadu, rýchlo dozadu. Poďme teraz Nesta. Nedokážeme vybojovať. Našťastie 5-0 a mám možnosť gól. A je to 5-1, zakrikli sme to. Vinicius Junior dáva gól. A koriguje aspoň tento stav na 5-1. Pozrite sa, bolo obrana úplne zabudnutá niekde v útoku, nestihli sa vrátiť. Vidno, že potrebujeme zlepšiť obranu. Rozohrávať. Nájde Bellingham. Ešte skúsi jednu akciu, skúsme jednu. Hat-trick pre Vlahoviča, 2 góly pre Musialu. Môžeme sa radovať z víťazstva. No. Ako sme mali predtým, ideme si to. Čo to je? Čo nechceme do týmu. Je všetko, ak sa vám to páčilo, dajte like. Napíšte do komentárov, či chcete ešte jedno video alebo viacej videí FC Mobile. Nejaké challenge, aby som spravil. Čaute ľudia.